Dubka príchuť, 7. zápas v Extralige a takáto hra a prehra. Tak je pravda, hrali sme zle, hlavne druhú tretinu, nie ani druhú, ale celý zápas sme nehali supera, Korčula voľný priestor a bolo vidno, ako ľahkosťou hrali, ale nám boli, my sme robili chyby, takže tento zápas sme vyložení nezvládli a to... Hľadáte stále nejak cesty, dostať sa z toho? Tak hľadáme cesty a tak cesta je len u nás, každom jednom ide na ten ľad, tak ide tam hlavne s tým, že nesme spraviť chybu a bojuje za to mužstvo a nie hrať na seba. O tom je hokej, o tom je kolektívny šport, že každý jeden musí byť zodpovedný aj za tých 22 hráčov, takže o inom to nie je. V kabine sa dá čo povie a na rade skutek utek? Presne tak, už to človek môže narozprávať, už ani nevládze, lebo niečo si povieme a hodí sa buli a keby každému to preplo a zabudne to, čo si povieme robiť. Tréner hovoril na tlačovej besede, že by bolo mužstvo treba doplniť, obmeniť kader, dať nových hráčov, novú krv do obrany. Aj ty máš taký pocit ako kapitán? Tak o to sú tu druhí, to vidia, určite tá konkurencia, máme 7 bekov, ale nielen bekov aj útočníkov, kde to treba doplniť, lebo možno niektorí si sú tu istí miestami. Čiže nejaká... Bude nejaký trest veľký, ako sa hovorí, vyčistiť sa to tam, ako povedal tréner, musí sa máme zapredené v tej kabine a má také spokojnosť, takže každý jeden má teraz čas a porozmýšľať, čo treba zmeniť. Tu si zažil všelijaké ťažké momenty, v čom je to možno tento raz iné? Lebo je to také, ako to bolo predtým a viete, ako z toho sa dostať? No tak vždycky sa tomu to nakopne po nejakej situácii, ako sa hovorí, ako bolo pred 2 rokmi, už tam bola jedna zložitá situácia, zrazu to prišlo a to muselo spadlo na zem, ako sa hovorí, až na to dno a potom sa odrazilo. My možno sme vyhrali 3 zápasy, zase si niekto myslel, že už je pohoda, len vlastne to varovanie s Martinom už si niektorí hráči nezobrali asi k srdcu a dneska nám to ukázala v Skalici, ako sa hrá hokej, jednoducho, rýchlo a hlavne so srdiečkom, stále to srdce tam počutia chyba a kto to srdce to nemá, tak to nemá čo robiť. No, od leta všetci tvrdili svorne, že partia je výborná, ale práve tie partie, keď sú výborné, tak majú to srdce a ťahajú za jeden povrch. Jasné, ako partia, ako... Neviem, do čo myslí pod pojmom výborná partia, lebo dobrá partia je, že každý jeden sa obetuje za druhého na tom ľade a tam sa ukáže tá partia, že sme v kabíne a všetko je pohoda, nič sa nerobí, to nie je partia. Partia je na tom ľade, človek sa rodí do strely, zabojuje za druhého, keď spraví chybu a nebude sa na druhého pozerať a stále má nejakú výhovorku, takže to je pre mňa partia, nie v kabíne, že je všetko v poriadku, tam môžeme na seba hulákať alebo sa pobiť, ako sa povie, ale hovorím, partia je, že každý jeden za druhého ochotný podať čo najlepší výkon.